Poď. Môžu sa obzierať z jednohúbka. A do košík to nestihne. Jasné. Keby som sa na to nezapeniazala dívala, ale však... Ale keď niekto bude chcieť vedieť, ako sa to vyrába, no... Tak to z tohto nezistilo, lebo už som ponapíkovala. To nevadí. Ináč... Ja som jeden ukázal, že ako sa to robí. Nie, že si to utreš do útera, kadám tu servísku.